Priatelia, nachádzam sa v Kyjeve, kde sme priniesli humanitárnu pomoc. Týmto chcem zároveň vyjadriť aj obrovskú vďaku, ako aj hrdosť na to množstvo ľudí na Slovensku, ktorí pokračujú v humanitárnej pomoci pre Ukrajinu, ktorá je naozaj pre túto krajinu veľmi dôležitá. Zároveň sa nachádzam v Kyjeve v období, kedy všetky oči boli nasmerované na summit Trump-Putin, ktorý samozrejme nepriniesol želané výsledky, ale úprimne toto reálne očakával. Ja som to neočakával, ale ani obyvatelia tu na Ukrajine nemali žiadne veľké očakávania od toho, že by naozaj došlo nejakému zlomovému rozhodnutiu, že by došlo aspoň k prímeriu. Jednoducho ten, ktorý to prímerie alebo ten mier reálne nechce, je Vladimír Putin. Konflikt, ktorý prináša denne stovky obetí, tisícky tragédií. Jednoducho tento človek nechce ukončiť. Čo je ale najhoršie, že hovorca Kremla na Slovensku, premiér Robert Fico, naďalej pokračuje v tejto ruskej propagande, ktorú šíri, naďalej tu tvrdí presne to isté, čo hovorí Kreml. Či sa to týka summitu, či sa to týka konfliktu na Ukrajine. Je to jednoducho jedna veľká tragédia. Ja sa hanbím za tohto človeka, ktorý nás takto vyháňa z civilizovaného sveta. Priatelia, zúčastnil som sa poslednej rozlúčky s hrdinom, ktorý padol za svoju vlast. Cestu lemovali ľudia, ktorí mu vzdávali poslednú úctu. Je to na jednej strane desivé, na druhej obdivuhodné. Toto je ale pravý patriotizmus. Toto je pravá láska k vlasti. Dnes je aj deň, kedy sa stretne Zelenský a zástupcovia jednotlivých krajín z Európy s Trumpom, kde budú rokovať o mierových podmienkach pre Ukrajinu. Jedna vec by mala byť zásadná a nemeniteľná, a to je tá, že hranice by sa nikdy nemali meniť násilím. S týmto nikdy nebudeme môcť súhlasiť. A to sa týka hlavne Slovenska. Spomeňme sa na viedenskú arbitráž alebo iné momenty v histórii, ktoré sme zažili. Viete si predstaviť, že by ľudia ako Robert Fico, Tibor Gašpar, Erik Kaliňák alebo Ľuboš Blaha boli tí, ktorí by vedeli takto chrániť Slovensko, jeho záujmy, zdorovať takto nepriateľovi a brániť sa niekomu takému, ako je Rus?